raz, dva, skúška. Dobre, môžeme, hej? Milé deti a priaznivci edukačných videí. Toto je jedno z ďalších videí od organizácií Mladý podnikavec. Moje meno je Oliver a vedľa mňa vítam trocha staršieho Davida. Ahoj, ale prepáč, si musíš povedať nadácia 365 Bank. Ježišmária. Hej. Alebo to poviem ja na konci? No to si to p***al teraz. Zbytočne. To stačilo potom na konci povedať, nie? Aha, dobre. Tak prepáč, Oliver, moja chyba. Dobre, a to môžeme nechať už, nie? Či? No vidíš, tak si to zbytočne dojubal. Dobre, tak ideme znova. Milé deti a priaznivci edukačných videí. No, teraz čo si povedal ďalej? Už neviem. Vítame vás v ďalšej sérii vzdelávacích videí, ktoré urobila organizácia Mladý podnikavec. Dobre, výborne, takže ideme ešte raz. Počkaj, neverím bankám, peniaze. Dobre, nevidím, vieš, čo si Dobre, tak ideme znova. Milé deti a priaznivci edukačných videí organizácie spoločnosti. No, vidíš, prvýkrát som to tak dobre povedal a teraz už... To som vážny, už sa smeje. No veď, už sa snažím to rýchlo povedať, aby to bolo. Tak skúsme ešte raz. Šiaká, sneží tu z tých mojich hlasov. Dobre, tak poďme znova. Toto je jedno z ďalšej série. A zase som to povedal zle. Dobre, tak ešte raz, už to poviem dobre. Ty máš, David, nejaký problém? Veľa. Kosti ma bolia. Mám piesok v moči. Či kde by piesok? Kde by ja piesok? V obličkách, nie? Ja som videl obličkové kamene vyčúrať, hej? Tak aspoň niečo je nové. Niečo je nové. To je skvelé. Som sa mal opýtať, že čo máš nové. Si ho opäť koleno. Inak to by bolo dobré, hej? Hej, no poď ešte, takže čo máš nové, sa ma opýtaj ešte raz. Aspoň bude do pokazaných, bude na Silvestra, dobre. Ja som ich nechal doma, ja som to všetko... Prepačte. No. Ty nedrží mi to, no. No, teraz odkiaľ? Ty si fakt zostarol, človeče, fakt si zostarol. Zas. No. Ja neviem, asi šmýkajú sami. Sa potíš. No. Ešte. Takže ideme znova to isté? Povedal si, že ma môžu ukrať. Počkaj, to musíme znova. Dobre, takže. To ešte nevieš, koľko to bude stáť. No, radšej tie peniaze dám za kvalitnú radu, ako nejakomu podvodníkovi. Za kvalitný 6 000 berieš? Ježišmaria. No. Taký za jednu jazdu. 6 000 za jednu jazdu na horskej dráhe. Dobre, ale potom... Toto mi dáva iba pokazujú. Tak to daj ešte raz. Hej, tak ešte raz.